Ahojte priatelia, chceli som pár vecí povedať o Godzone Tour a o celkovo Godzone projekte, ale dovolte, aby som začal úplne kdesi inde. A prednedávnom som dostal pozvánku na jednu konferenciu, ktorá bola na Slovensku a celá tá pozvánka začínala takto. Európa sa nachádza v hlbokej demografickej, hodnotovej a kultúrnej kríze. Nízka pôrodnosť bude stále viac spôsobovať hospodárske, sociálne a kultúrne problémy. Dôvody nízkej pôrodnosti sú dva. Chybajúca rodinná politika a nedostatočné spoločenské ocenenie rodiny a vytláčanie etických a náboženských hodnot a tak ďalej. Keď som si prečítal túto pozvánku alebo ten úvod do celej tej konferencie, že o čom bude to konferencia o rodine, a veľmi sa ma to tak dotklo, že toto je asi taká realita, ako pozerajú odborníci na to, čo žijeme v Európe a na Slovensku. Je to dosť také negatívne a celkom ma to tak premklo, že wow, že to nie je nič také dobré. A teraz keď si uvedomím, že naše deti, mládež majú žiť v takejto ako keby kríze a z toho vychádza do budúcnosti, tak to môže byť taký nie celkom ako dobré žitie. Ale ja verím, že my môžeme zmeniť veci. A ja verím, že aj tá konferencia je preto, že oni nechcú si povedať, že sme v kríze a teraz dobre, tak zhodnoťme, aká hlboká je tá kríza alebo kde presahuje, ale oni chcú hľadať východiska, že ako pomôcť tomu, aby jednoducho sme toto nežili, aby generácie, ktoré prídu po nás, dostali tú štafetu nášho národa Európy takú, ktorá bude taká, že dobrá, že sa budú tešiť, že áno, tie generácie pred nami niečo dobré urobili. A práve Godzone chce byť súčasťou takejto nádeje. Chce byť súčasťou toho, že ako môžeme zmeniť náš národ, život v našich dedinách, mestách, ako môžeme meniť naše životy, aby sme žili tak naozaj s niečím, čo budeme očakávať od Pána Boha, čo On môže robiť v našich životoch a tam, kde sa hýbeme. A prvá vec je to, že my potrebujeme prevziať ako keby určitú zodpovednosť za to, k čomu nás Boh volá. A Godzone chce volať ľudí stále k tomu, aby sme sa postavili tam, kde máme byť, aby sme sa postavili ako zodpovední ľudia za to, čo sme dostali a za to, čo môžeme urobiť. A toto je niečo, čo je veľmi dôležité a je to jedna z priorít Godzone, ktorú chceme ohlasovať, že buď tu s nami, lebo meníme národ, meníme Európu práve tým, k čomu nás Boh povolal, aby sme sa vrátili ku koreňom, aby sme jednoducho žili to, čo sa patrí pre ľudí, ktorí sú kresťania. A druhá vec je, že my to nevieme urobiť sami. My potrebujeme na to priateľov, pomocníkov, spolupracovníkov, partnerov v tomto projekte. A toto chcem povedať, že my potrebujeme tých, ktorí s nami zainvestujú do zmeny, do tej novej úrovne, do nového levelu života na Slovensku, v našich dedinách, mestách, ale aj v mojom živote. Ja chcem ísť na nový level, chcem niečo nové zakúsiť, chcem poznať Boha ešte viac, chcem žiť tú plnosť potenciálu, ktorú Boh vložil do mojho života. A teraz, ako môžete sa stať tými, ktorí zainvestujete práve do tejto zmeny, do nového levelu, do novej úrovne, do novej nádeje, do novej plnosti života? Prvá vec je, že môžete byť tí, ktorí sa budete za nás modliť. Je to nevyhnutne dôležité. My si uvedomujeme, že len Božie požehnanie, Božia milosť spôsobuje to, že veci sa môžu hýbať dopredu. My môžeme byť nástroje. Ja môžem vidieť, ako Božia milosť cez mňa preteká, cez iných ľudí preteká, ale Pán Boh spôsobuje to, že sa menia životy. A preto potrebujeme modlitbu. Preto potrebujeme krytie, modlitie, pôstov, obiet. Jednoducho vás pozývame do toho, aby ste sa s nami modlili a postili aj za túr, aj za Godzone projekt. Druhá vec je, že môžete nám pomôcť fyzicky, prakticky. Praktickou pomocou možno mesta, kde budeme. Je potrebné, aby sa tam diali veci, aby sa tam pripravovalo jednoducho, čo je potrebné pre Godzone Tour. A na mnohých miestach, kde chodíme, je naozaj pozvaných veľa dobrovoľníkov. Tak sa môžete pridať. A tretia vec je to, že môžete zainvestovať aj finančne. Je to investícia do budúcnosti. Godzone Tour veríme, že mení to, čo sa má diať na Slovensku, alebo prispieva k tejto zmene. A vaša investícia, vaša pomoc pre toto dielo, pre Tour, je nevyhnutne dôležitá. Godzone Tour nikdy nie je spoplatnené. Ľudia, ktorí tam prídu, chceme, aby to tak ostalo, mohli prísť zadarmo. Aby si to mohli jednoducho užiť. Aby mohli prežiť to pozvanie, ten kontakt s celou tou generáciou ľudí, ktorí to pripravujú a ktorí sa tam stretávajú. Ale nič nie je zadarmo. My musíme zaplatiť za sály. Potrebujeme zaplatiť, ja neviem, za haly, za kde ľudia spia. Potrebujeme zaplatiť za jedlo, potrebujeme zaplatiť za prepravu. X vecí je tam, nechcem to tu vymenovávať všetko, ale jednoducho nie je to zadarmo. A vaša investícia práve do celého Godzone Touru alebo do Godzone projektu môže byť
obrovskou pomocou k tomu, aby sme žili novú nádej na Slovensku. A tak vás pozývam, staňte sa tými investormi, ktorí pomôžete dvíhať Slovensko a možno aj Európu na novú úroveň, na nový level. Práve života s Bohom a z Jeho milosti a v Jeho požehnaní. Ďakujem, že budete v tom s nami.